Chcel by si začať podnikať v roku 2026, alebo si už začal, no stále nemáš úplne jasno v tom, čo všetko vlastne musíš riešiť? V tomto videu si preto prejdeme všetko dôležité o živnosti v roku 2026 od úplného začiatku, jednoducho, zrozumiteľne a hlavne prakticky na reálnych príkladoch. Ukážem ti, ako si živnosť založiť, kedy treba začať riešiť dane a odvody a aj to, čo robiť v prípade, že chceš podnikať popri zamestnaní alebo škole. Ak teda riešiš podnikanie teraz, alebo sa na to ešte len chystáš, po tomto videu budeš presne vedieť, čo ťa čaká a čo reálne musíš riešiť. Poďme postupne od začiatku. Dobrá správa hneď na začiatok je, že v roku 2026 je založenie živnosti celkom jednoduchý proces a zvládneš ho aj sám bez zbytočného chodenia po úradoch. Avšak ak ti to vyhovuje, máš možnosť ísť aj osobne. Skrátke prídeš na úrad, vyplníš formulár, uvedieš svoje údaje, zvolíš si predmety podnikania a týmto v zásade hasne. Výhoda tejto cesty je hlavne v tom, že ak si s niečím nie si istý, môžeš sa na mieste opýtať úradníka, ktorý ti so všetkým pomôže. Nevýhodou je, že musíš ísť fyzicky na úrad, riešiť úradné hodiny, počítať aj s poplatkom, ale o poplatkoch sa budeme baviť v ďalšej časti. Druhá možnosť je založenie živnosti online cez oficiálny portál Slovensko.sk. Ak máš občiansky preukaz s čipom a aktivovaný elektronický podpis, vieš si živnosť založiť kompletne z domu. Vyplníš elektronický formulár, zvolíš si predmety podnikania, odošleš žiadosť a hotovo. Veľkou výhodou tejto možnosti je, že je buď úplne bez poplatku alebo výrazne lacnejšia ako osobné vybavovanie na úrade. Tretia možnosť je, že si založenie živnosti necháš vybaviť cez sprostredkovateľa, napríklad Firmareň alebo Uko.sk. Funguje to tak, že vyplníš údaje online, zaplatíš poplatok a oni vybavia všetko za teba. Toto riešenie dáva zmysel hlavne vtedy, ak nemáš elektronický podpis alebo sa nechceš zaoberať zložitými formulármi. Táto možnosť je práve preto preferovaná mnohými začínajúcimi podnikateľmi. Keď máš jasno v tom, ako si živnosť založiť, ďalší krok je výber predmetov podnikania. V praxi totiž existujú 3 typy živností: voľná, viazaná a remeselná. Poďme si ich prejsť postupne, jednoducho a s príkladmi. Začneme tou najčastejšou, voľná živnosť. Výhodou je, že pri voľnej živnosti nepotrebuješ preukazovať žiadne vzdelanie ani prax. Toto je typ živnosti, ktorý si zakladá väčšina ľudí, hlavne ak ide o služby, online prácu alebo kreatívne povolania. Typické príklady sú marketingové služby, tvorba obsahu, grafický dizajn, programovanie, administratívne služby alebo rôzne online činnosti. Poplatok za voľnú živnosť neplatíš, teda pokiaľ si ju zakladáš online. Ak si ju chceš založiť osobne, priprav si 7 eur za každú voľnú živnosť. Druhý typ je viazaná živnosť. Tu už zákon vyžaduje, aby si splnil určité podmienky, napríklad konkrétne vzdelanie, certifikát alebo odbornú spôsobilosť. Patria sem činnosti, ktoré si vyžadujú určitú zodpovednosť, napríklad macerské služby, prevádzkovanie cestovnej kancelárie alebo vyhľadávanie nevybuchnutej munície. Ak tieto podmienky splňaš, vieš si viazanú živnosť založiť bez problémov. Ale treba rátať s tým, že na portáli Slovensko.sk zaplatíš za každú viazanú živnosť 11 eur. A v prípade osobnej návštevy úradu je poplatok až 22 eur. Tretí typ je remeselná živnosť. Aj tu platí, že sa musíš preukázať odbornou spôsobilosťou, buď výučným listom, praxou alebo kombináciou oboch. Ide o klasické remeslá ako napríklad murár, stolár, kaderník, automechanik alebo elektrikár. Poplatok za každú remeselnú živnosť je pri online podaní 11 eur a pri osobnom podaní 22 eur. Ak si nie si istý, aký typ živnosti potrebuješ, v popise videa nájdeš zoznam všetkých predmetov podnikania. A ešte jedna vec, predmetov podnikania môžeš mať pokojne aj viac. Nemusíš sa obmedzovať len na jeden. A teraz sa poďme pozrieť na ďalšiu tému, ktorej sa mnohí obávajú. Odvody. Keď začneš podnikať ako živnostník, čakajú ťa odvody, zdravotné a sociálne poistenie. Ako živnostník si povinný platiť odvody do zdravotnej poisťovne od prvého dňa podnikania. Na začiatku však neplatíš odvody podľa toho, koľko zarobíš, ale platíš minimálne zdravotné odvody. V roku 2026 sú minimálne zdravotné odvody vo výške 121 eur a 92 centov. Tieto odvody sa platia najskôr do 8. dňa nasledujúceho mesiaca. Čiže ak začneš podnikať napríklad v marci, prvé zdravotné odvody musíš zaplatiť do 8. apríla. A ak si nie si istý presnou sumou alebo termínom, výšku zdravotných odvodov si vieš pozrieť priamo v mobilnej aplikácii svojej zdravotnej poisťovne. Teraz poďme na sociálne odvody. Dobrá správa je, že ak si založíš živnosť v roku 2026, prvých 6 mesiacov podnikania sociálne odvody vôbec neplatíš. Po uplynutí 6 mesiacov však prichádza zmena. Budeš musieť platiť tzv. Znížené sociálne odvody v sume 131 eur a 34 centov. A to bez ohľadu na to, koľko zarábaš. Po podaní daňového priznania sa sociálna poisťovňa pozrie na to, koľko si v predchádzajúcom roku reálne zarobil. Ak si v roku 2026 zarobil menej ako 9114 eur, odvody sa ti nezvýšia.
Ak si však zarobil viac, vypočítajú sa ti nové sociálne odvody podľa tvojho zárobku. Napríklad živnostníci, ktorí presiahli v roku 2025 príjem na 9114 eur, budú musieť platiť v roku 2026 minimálne sociálne odvody vo výške 303 eur a 11 centov. Ale čo ak si študent alebo zamestnaný a chcel by si začať podnikať? Dobrá správa je, že živnosť si vie založiť aj popri štúdiu alebo zamestnaní. Teda pokiaľ nepracuješ v štátnej sfére. Veľkou výhodou živnosti popri zamestnaní sú zdravotné odvody. Ak si zamestnanec a založíš si živnosť, na začiatku nemusíš platiť mesačné predávky na zdravotné poistenie zo živnosti, pretože zdravotné odvody za teba už platí zamestnávateľ zo mzdy. Avšak môžeš si ich platiť dobrovoľne. Pretože na nasledujúci rok po podaní daňového priznania ti zdravotná poisťovňa spraví ročné zúčtovanie zdravotného poistenia a na základe tvojich príjmov ti môže vzniknúť buď preplatok, ktorý sa ti vráti, alebo nedoplatok, ktorý budeš musieť doplatiť. Výhodou je, že si môžeš zvoliť aj nižšiu sumu preddávkov, než akú musí platiť bežný živnostník. Po podaní daňového priznania v ďalšom roku ti už vznikne povinnosť platiť mesačné zdravotné odvody. Ich presnú výšku ti vypočíta zdravotná poisťovňa a počítajú sa zo skutočných príjmov z podnikania. Pri sociálnych odvodoch však platia rovnaké pravidlá ako pre všetkých. Prvých 6 mesiacov neplatíš nič, potom budeš musieť platiť znížené sociálne odvody 131 eur a 34 centov a ak v roku 2026 tvoje príjmy presiahnu hranicu 9114 eur, od júla 2027 začneš platiť do sociálnej poisťovne minimálne 303 eur a 11 centov. Ako študent máš veľkú výhodu. Prvý rok neplatíš žiadne mesačné predávky na zdravotné poistenie, platiť ich budeš až v nasledujúcom roku po podaní daňového priznania, kedy ti vznikne povinnosť platiť mesačné predávky, ktoré ti zdravotná poisťovňa vypočíta z tvojich zárobkov. Tieto predávky však môžu byť ešte nižšie ako minimálne zdravotné odvody u bežného živnostníka. A čo sociálne odvody? Tam platia rovnaké pravidlá ako pre všetkých. Takže prvých 6 mesiacov neplatíš nič. Ak poskytuješ služby alebo predávaš produkty iným firmám či podnikateľom, vo väčšine prípadov budeš fakturovať. Fakturácia je ten moment, keď si po odvedenej robote povieš, tak teraz je čas na odmenu. Aby to bolo rýchle, profesionálne a bez zbytočných problémov, je dobré mať pár vecí pod kontrolou. Za prvé, na faktúre musia byť uvedené tvoje údaje, údaje klienta, číslo faktúry, popis služby alebo produktu, cena, dátum vystavenia, dátum dodania a dátum splatnosti. Dôležité je mať aj poriadok v dokladoch. Faktúry by si mala mať uložené na jednom bezpečnom mieste. Podľa zákona by si mal faktúry uchovávať aspoň 10 rokov. Fakturácia nie je len o jednej faktúre. A presne toto je ten dôvod, prečo sme spravili Fintoro. Aby fakturácia bola jednoduchá, aby si mal doklady bezpečné na jednom mieste, prehľad v platbách a v klientoch. A aby to dávalo viac slobody robiť to, čo vieš najlepšie. Ak chceš mať vo fakturácii poriadok, vyskúšaj fakturačný software Fintoro. Keď máš fakturáciu vyriešenú a máš prehľad v príjmoch, prichádza ďalšia dôležitá časť podnikania. Výdavky. Poďme sa teda pozrieť na to, čo sú výdavky, prečo sú také dôležité a aké máš ako živnostník možnosti, ako si ich uplatniť. Keď sa povie slovo výdavky, veľa ľudí si hneď predstaví bločky a papierovačky. V skutočnosti sú však výdavky jedna z najdôležitejších vecí pri podnikaní, pretože priamo ovplyvňujú, koľko zaplatíš na daniach. Jednoducho povedané, výdavky sú všetky náklady, ktoré máš v súvislosti s podnikaním. Ako živnostník máš na výber dva základné spôsoby, ako si tieto výdavky uplatniť. Prvou možnosťou sú paušálne výdavky. Pri paušálnych výdavkoch neriešiš každý jeden bloček. Štát ti automaticky uzná 60% z tvojich príjmov ako výdavky. A ty sa staráš hlavne o jednu vec, koľko si zarobil. Tento spôsob je ideálny vtedy, ak máš nízke náklady, napríklad pracuješ online, poskytuješ služby alebo robíš freelancing. Je to jednoduché, rýchle a administratívne najmenej náročné riešenie. Druhou možnosťou sú reálne výdavky. Tu si uplatňuješ skutočné náklady, ktoré ti s podnikaním vznikli. Techniku, software, služby, cestovné, prenájom a podobne. Každý výdavok však musíš vedieť preukázať dokladom. Reálne výdavky dávajú zmysel hlavne vtedy, keď máš vyššie náklady a paušálne výdavky by pre teba neboli výhodné. Ak teraz začínaš, máš nízke náklady a chceš čo najmenej papierovačiek, paušálne výdavky sú vo väčšine prípadov najlepšia voľba. V určitom bode si veľa ľudí položí otázku: oplatí sa mi ešte živnosť, alebo už by som mal začať riešiť SROčku? Ako živnostník podnikáš ako fyzická osoba. To znamená, že podnikáš vo vlastnom mene a za záväzky z podnikania ručíš celým svojím osobným majetkom. Pri SROčke podnikáš cez právnickú osobu. Firma je samostatný subjekt a ty ako spoločník ručíš len do výšky nesplateného vkladu. To je veľká výhoda, hlavne ak podnikáš vo väčšom riziku. Založenie živnosti je dnes otázka jedného dňa. Vieš to spraviť online a ak ti ide len o voľné živnosti, neplatíš žiadny poplatok. Ak zistíš, že podnikanie nie je pre teba to pravé, rovnako jednoducho vieš živnosť pozastaviť alebo ukončiť. Pri SRO je to iný príbeh. Založenie trvá pokojne niekoľko týždňov, potrebuješ zakladateľskú listinu alebo spoločenskú zmluvu a poplatok za založenie
220 eur. Zrušenie SRO býva typicky zdĺhavé a nákladné. Ďalší rozdiel je v účtovníctve. Živnostník nemusí viesť podvojné účtovníctvo, stačí daňová evidencia. Naopak pri SRO musíš viesť podvojné účtovníctvo, čo znamená účtovníka a tým pádom aj vyššie náklady. Pri živnosti je základ dane rozdiel medzi príjmami a výdavkami. Ako živnostník máš veľkú výhodu v tom, že môžeš vybrať paušálne výdavky. 60% z príjmov, maximálne však do 20 000 eur ročne. Tento strop by si dosiahol, ak by si zarobil 33 333 eur. Okrem výdavkov si vieš základ dane znižiť aj o nezdaniteľné časti, napríklad na seba, manželku alebo tretí pilier. A vieš si uplatniť aj daňové bonusy. A výsledok? Po podaní daňového priznania sa ti môže stať, že daň z príjmu zaplatíš veľmi nízku alebo dokonca nulovú. Daň z príjmu je pri živnosti 15%, pokiaľ nepresiahneš príjem 100 000 eur. Na túto hranicu sa už uplatňuje progresívne zdanenie. Pri SRO si firma môže znižiť základ dane len o reálne náklady. Žiadne paušály, žiadne nezdaniteľné časti, žiadne bonusy. No na druhej strane má SRO nižšiu sadzbu dane. Ak si chceš zo SROčky vyplatiť zisk, zaplatíš ešte 7% zrážku daň z dividend. Pri SRO neplatíš žiadne odvody, pokiaľ firma nemá zamestnancov. A nevypláca si mzdu alebo odmenu konateľa. Toto je jeden z dôvodov, prečo sa pri vyšších príjmoch SROčka začína oplácať viac než živnosť. Takže skrátke, ak plánuješ zarobiť približne do 30 až 40 000 eur ročne, vo väčšine prípadov sa ti viac oplatí živnosť. Je rýchla na založenie, máš menej papierovačiek a jednoduchšie účtovníctvo. Vieš si uplatniť paušálne výdavky bez riešenia každého bločku. Pri nižších príjmoch zaplatíš menej na daniach. Na začiatok podnikania je to jednoducho najpohodlnejšia voľba. SRO začne dávať zmysel až v momente, keď máš vyššie a stabilné príjmy, začnú ťa trápiť vysoké odvody pri živnosti, chceš si lepšie oddeliť osobné a firemné peniaze a zároveň nechceš rušiť celým svojím osobným majetkom. Pri väčších klientov pôsobí SRO profesionálnejšie a pri vyšších príjmoch môže byť aj daňovo výhodnejšie. Ak si sa dostal sem, tak ti ďakujem za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, daj like, prihlás sa k odberu, sleduj nás na Instagrame, nezabudni vyskúšať Fintoro a vidíme sa pri ďalšom videu.